Čaute, som Bear Grylls, som uprostred ničoho. Som v nepálskej divočine. Vy pozeráte Discovery. Tu nás chcem spraviť chatu. Urobím taký betónový obchvat, vieš. Tu na? Za tie peniaze, čo si tu zarobím, to stojí, ne? Takže takto sa dá dobre zarobiť na onom. Na žraní hován. No, myslíš, že hej, už točíš? Ja aj vlastne, hej. Nachádzame sa uprostred nepálskej divočiny. Sem nikdy ľudská noha nevkročila. A ja vám ukážem, ako v tomto prostredí prežiť. Ukážem vám základné veci, aby ste nezomreli a mohli byť OK doma a spomínať na to, ako ste stroskotali námornou loďou v nepálskej divočine. Jedna z príležitostí, ako zostať živý a zachovať si veľa energie na zostup dolu ku riečke Kvaj, je chytiť zvera. Práve som zahľadol asi takéhoto nosorožca. Je tam? Nebol to ten Texasan? Ja neviem, ja toho Texasana ho chytím do pasce. Táto oblasť je veľmi bohatá na lesné plody. Je to predovšetkým kvôli tomu, že je neobývaná a nežijú tu žiadni ľudia. Predstavte si napríklad, že si na Slovensku v Bratislave, ako by ste uprostred decembra našli krásne zelené jablko na strome uprostred lesa. A pritom tam nie je jabloň. To je niečo neskutočné. Tu je, mamo. Jablko. Ty si Nemáš nejakú vreckovku? Nie, ale Čak bez toho. Tá čo si ulovili, je celkom chutná. Jablko, ktoré som teraz chytil, alebo našiel v lese, je bez červíkov. Čiže neobsahuje toľko bielkovín, ako keby som našiel červavé, ale mne je to jedno. Mám jablko, môžem pokračovať v ceste. Čo je? Jedna z vecí, ktorú môžete v lese nájsť, je napríklad vyhodený nepotrebný chleba od nejakých turistov. Zíde sa. Daj mi kusok. Debil, daj aj mne. Dík. Tak je to... Ostatné necháme na večer. Je to pokazané, ty To je v lese. Čo je v lese, to sa počíta. Jedna z vecí, ktorá mi hovorí, že tu je život, je práve toto. Sú to hovná tu našich turistov. Čiže už sme blízko civilizácie. Ak nájdete hovno, nájdete ľudské hovno, ktoré smrdí ako hovno, tak viete, že určite... Čo to skončí, je to hnusný smrad do p***či. sa ukludni. Čo sa smeje? Dobre, vieš, že mám žalúdok. Dobre. Jednou zo základných vecí, ako vôbec zostať nažive, je aj urobiť si pascu. Mám tu takéto prúty, ktoré sú veľmi labilné a vykopal som pod nich malý žliabok. Malý žliabok prikryjem listami a stane sa z toho smrtiaca pasca pre behajúcu zver. Za pár minút sa sem vrátime a uvidíme, čo som chytil. Myslím, že sme niečo chytili. To je úžas.
Chytili sme niečo, čo má v sebe veľa bielkovín, veľa energie a myslím, že sa z toho rovno najem. Nechutí to bohojako, ale predsa len je to lepšie, ako keby ste mali jesť pásavca alebo surové dážďovky. Každopádne je to výhra. Odložím si ju, nech mi dá viac energie a ide sa ďalej. Jednou z vecí, čo musíte mať na pamäti, keď chcete prežiť v Nepále, je tá, že sa skoro stmieva. Slnko zapadá veľmi rýchlo, hlavne tu v oblasti rovníka. Chcem sa dostať čo najhlbšie do lesa, aby som sa uchránil pred rôznymi príšerami a medzi tým vám ukážem, ako sa zachovať, keď sa stratíte v lese. Hlavne žiadnu paniku. Kde mám mobil? Nemám mobil. Ty debil. Nedal si ho do tej pasce? To vystrihni. Nie. Kde mám mobil? My sme sa strátili. Žartuješ? My sme sa strátili. Toto mi nehovorí ani zo srandy, vravo si, že vieš, kde sme. Na mobile som mal kompás, na mobile som mal všetko. Ty si mal kompás? Však tu v živote ešte nikto nebol. No. A my sme sa strátili teraz tu na... Zabijem ťa. Zabijem ťa. Ráno som sa zobudil a našiel som tu iba toto. A niekto sa mi vyšťal na ohnisku ešte v noci. Mohla to byť lesná zver, ale vzhľadom na to, že som tu našiel toto, neviem si predstaviť, ako toto fajčí jeleň. Hej. Teraz som našiel svoju korisť. Je to asi 1,60 m vysoký Texasan vo veľkom klobúku. Idem ho chytiť. Budem mať čo jesť. Ja som tu druhú noc. Myslím, že bude fajn, keď nájdem výbor. Je skoro ráno, zober si to do skoro ráno. Je tu obrovská zima. A práve som zjedol texaského turistu. Musíš všetko tak prifarbovať? Ja som tu v plavkách a je mi fajn. Práve som zjedol texaského turistu. Nie, ja už na toto serem. Nebudem točiť takéto kraviny a klamať ľudí. Chceme autentické zábery. Práve som zjedol texaského turistu. Urobíme to len v nevyhnutných prípadoch. Keď nám fakt ide o život. Až sem cítim, aký máš spotený chrbát, ty prasa. Urobíme to len fakt v nevyhnutných prípadoch, až keď nám ide o život. Počúvaš ma? Človeka nejeme. Človeka zásadne nejeme. Ja čo? Morské korytnačky. Nestovka poce. Vidíte to tak? Toto je presný znak civilizovanej spoločnosti. Oni mi b***ali auto. To není sranda. Nie ste vy ten turista, čo mi náhodou včera v noci ošťal ohnisko? Nie? Dobre, ďakujem.